Dobrý deň, vítam vás pri našom seriáli My sme Sakom, ktorý má za cieľ ešte bližšie predstaviť našich členov, profesionálnych koučov Slovenskej asociácie koučov, ktorých profily nájdete na našom webe www.sako.sk v záložke Adresár koučov. Moje meno je Svatava Havadejová a mojím dnešným hosťom je profesionálna koučka, mentorka, školiteľka, hrdá Martinusáčka a fanúšička rozvoja mladých ľudí Vierka Tatajová. Vierka, vítaj. Ahoj, Svati. Jaké dlhé predstavenie sme dali. A to som ešte neskončila, Vierim, pretože ja ešte o tebe teda viem, že ty si ešte k tomu mamou 2 detí, členkou predsedníctva Slovenskej asociácie koučov a členkou správnej rady I Ambitious. Prosím ťa, ako toto všetko zvládaš? Ja neviem, ale nie. Otázka je, čo si predstavuješ pod tým, že to zvládam. Lebo veľa ľudí, keď sa ma toto pýta, tak má takú predstavu, že všetko ide bezchybne, ako švajčiarske hodinky a ono na konci dňa je to také rozhodovanie sa, že čo má teraz prioritu, čo chcem mať ja vlastne na konci dňa a také akože vedome vymratie si, že dneska budem spokojná, keď. A niekedy to znamená len to, keď si umiem vlasy a niekedy proste, keď vyškrtám to-do list povinností. Takže zvládam to tak, ako sa rozhodnem, že to bude zvládnuté. OK. A máš ty nejaký aj voľný čas pre seba? Či teda, neviem, nakoľko existuje, keďže sama som mama, voľný čas pri deťoch? Ako to vnímaš teda ty? Ďakujem za vtip, dlho som ho nepočula. A ty máš voľný čas? Neviem ti to teraz hneď z pleku takto povedať. To znamená, čas by bola možno otázka. No áno, že čo je voľný čas? Rozmýšľam, že ako by som to nazvala. Ale akože, aby som to nehľadala do extrému, že áno, mám niečo, čo sa dá nazvať voľným časom, ale tiež je to niečo, čo sme sa dohodli, že bude voľným časom u nás doma. A niekedy je to, že prechádzka do obchodu, napríklad idem sama úplne. Ale v princípe mám voľný čas na to, čo chcem robiť. Takže s partnerom to máme tak fajne vybalansované, že môžem sa venovať aj svojim aktivitám a toto považujem za voľný čas, lebo ma bavia a vtedy ja oddychujem. To znie fajn. Ja som ešte o tebe počula a sama som to aj zažila. Ešte mám ďalšie veci. Okay. Že si nejako ako keby chrlička nápadov, aj teda vďaka tebe som aj ja teda v jednom projekte, teda v 2 projektoch vlastne v rámci Slovenskej asociácie koučov. A to sú vlastne tvoje nápady. A teda chrlič nápadov. Ako to u teba vôbec vyzerá toto? Ja nemám pokoja. Asi tak by to povedala moja polovička, že nemám pokoj a neviem oddychovať. A ja v podstate, keď dostanem chvíľu v kľude, tak mi začne hlava šrotovať. A potom sa deje takéto, že toto by sme mohli a toto by bolo super. A komu napíšem o tomto mojom nápade? A potom to vyzerá tak, že čaute, dievčatá, ako keď som teda písala tebe a Lenke, že tak toto mi beží hlavou, je to taká myšlienka, vy sa mi zdáte vhodné a ja už akože keď tú myšlienku rozvíjam, tak rastiem s ňou a tá energia stúpa a nejakým spôsobom to vždy zafunguje, že ja tam hodím tú myšlienku a ľuďom sa nejak zapáči a potom ju spolu tvoríme, no a potom je z toho, že strašne veľa projektov, z čoho sa ja teším a tešia sa z toho asi aj ľudia, lebo teda trvajú tie projekty niektoré aj roky, už teda minimálne 1-2 a tieto, čo máme tento rok, tak tiež ľudia vyzerajú, že im to dáva zmysel, lebo stále sa vlastne vytvárajú nové časti a nové produkty a tak proste napreduje to. A čo by si povedala, že možno, že takým tým nosnou témou alebo to, čo všetko spája tie projekty, že čo v nich vlastne ty šíriš v týchto projektoch všetkých, ktorých si? No, keď sa budeme na to pozerať cez Slovenskú asociáciu koučov, tak ja pociťujem takú veľkú motiváciu a taký až zápal pre zviditeľňovanie našej komunity
našich profesionálnych koučov, lebo teda aj komunitu považujem za unikátnu, našich koučov za užitočných a skvelých ľudí a hlavne takých akože veľmi ľudských, čo mne sedí. A potom zviditeľňovanie tej služby, ktorú vlastne ponúkame do biznisu alebo teda do životných oblastí, koučovania. A hlavne pomoc ako keby širokej verejnosti, ale aj biznisovej verejnosti uchopiť prakticky, že čo to koučovanie je a ako ho vedia využívať. Lebo o koučovaní sa veľa rozpráva. Často to na mňa pôsobí, ako keď opisujeme Kolombovú ženu. Všetci vedia, že pojem koučovanie existuje, že sa to využíva v živote aj v biznise. Kto ho ale videl, kto ho zažil, kto mal takú akože praktickú skúsenosť možno s nejakým prvkom koučovania a vie si to tak predstaviť, že tak žijem si ten svoj život nejaký napríklad vo firme a teraz sa stretnem so situáciou. A väčšina ľudí teraz hľadá, že nejaké školenie napríklad, alebo nejakého konzultanta, alebo niekoho z HR proste treba zavolať. A málo kedy sa stretávam s tým, že je tam to spojenie, že toto sa dá ľahko vyriešiť coachingom alebo teda coachovacím prístupom alebo nejakým prvkom. No a toto je môj taký cieľ, že ja by som bola veľmi rada, ak by tieto naše SAKO projekty prispeli k tomu, že ľudia budú tak na prvú, možno na druhú, aj keby som bola taký realista, si vedieť situácie, ktoré ich stretávajú a výzvy, ktoré ich stretávajú, spojiť s tým, že OK, tak na toto by ten coaching sedel. Uh-huh. A ako by si možno, že keď teda hovorila, že takéto predstavenie, aby si to ten človek tak teda uchopil, vedel predstaviť, tak možno ako by si tak jednoducho popísala, keby si to mala možno vysvetliť 10-ročnému dieťaťu, že čo to teda coaching je? Čo by si povedala? Vieš čo, ja mám toto za sebou, lebo moja Klaudy raz v škole, keď mali povedať, že čo robia rodičia, povedala, že mamina koučuje. A dostala otázku, a to čo je? No, tak som jej to potom musela vysvetliť a veľmi zjednodušene, aby akože aj ona tomu porozumela a vedela to ďalej posunúť, som jej povedala, že koučovací rozhovor je, keď sa rozprávam ja s niekým, kto má nejakú svoju tému, že ho niečo trápi alebo sa na niečo pripravuje a my to v tom rozhovore spolu nejako vyriešime. A toto jej stačilo. Ona pochopila, že ja keď koučujem, tak sa rozprávam s človekom a že na konci ten človek má mať nejaké riešenie a niečo má byť iné, že tam má nastať nejaká zmena. Hlbšie som nešla. A toto je pre mňa taká vec, že keď už nič nezaberá, tak toto väčšinou ľudia tak poberú. Že rozprávame sa, na konci rozhovoru je teda niečo iné. OK. A ako si sa ty dostala vlastne k tomuto koučovaniu? Aká je tvoja cesta? Rozmýšľam, že to bolo dávno. To bolo totiž to ešte za mojich vysokoškolských čias, keď to prvýkrát tak nejako sa objavilo. Ja som pracovala ako supervízor a nazvime to tak ľubivo, že projektový manažer, alebo teda niekto, kto sa snažil viesť v tom čase projekty na jednom call centre. A vlastne tam ten proces u mňa prebiehal tak, že keď som spravila to výberko s tým človekom a on potom tam nastúpil, ja som ho zaškolila a potom, keď bol zaškolený, tak vedel pracovať, potom sme nejako doškolovali a stále sme pridávali, že sme robili taký nejaký, že sme zvyšovali stále úroveň toho, čo vie a čo dokáže. No v jednom momente mi už prišlo, že ten človek je taký akože tak strašne šikovný, že ja mu už nemám čo odovzdať, ale že predsa by som s ním mala nejako pracovať. A tak som tak akože skúšala viac menej, že otázky na toho človeka, lebo sama som nevedela, že už čo a hľadali sme spoločné riešenia, tak to bola taká forma konzultácie, veľmi intuitívnej z mojej strany. No a to bolo ešte počas výšky, potom som skončila výšku, nastúpila som do svojej prvej práce, kde som teda jedného telefónneho operátora manažovala predajňu a tam vlastne som sa dozvedela, už keď som sa tak viacej zaoberala vzdelávaním a rozvojom ľudí, že ako to robiť, že vlastne coaching
Hej, že to je to, keď ty s tým človekom pracuješ a nemusíš tam dávať tú expertnú vedomosť, ale rozvíjaš to, čo on v sebe už má, to, čo vie, aby to ešte lepšie využíval, aby sa mal lepšie. No a to začalo niekde také tie koketné myšlienky, už toto, že som vedela, čo je coaching, niekde okolo 2012-13. Potom mi do života vstúpila moja Klaudy, bolo chvíľu to trvalo, kým som mala kapacity a v 2015 som sa do toho úplne že ponorila a odtedy je to najobľúbenejší nástroj. Taký životný postoj, filozofia, alebo u mňa už aj choroba, lebo vlastne neviem inak. Neviem inak rozmýšľať, neviem sa asi inak pýtať no, je to také typické už pre mňa asi. A máme viaceré školy koučovacie, aj na Slovensku, že ty si teda ako keby odchovancom ktorej tej školy nejakej tej základnej, alebo čo je ten tvoj smer, ktorým ideš v tom koučovaní? Chápem, že odchovancom ja si vždy predstavím takých mladých chlapcov, jak vybehnú na trávnik, akože odchovanci nejakého klubu a teda som sa zasnívala, že mať tak opäť nejakých násť napríklad. No ale že ktorá škola? Ja som teda svoje koučovacie vzdelanie získala u Kiry Giertlovej v ľúbeznom a nádhernom Tajove. A ten môj smer je koučovanie alebo teda prístup zameraný na riešenie, solution focus approach. A vzdelanie mám vlastne brief coaching, takže úderné v podstate. A čo to znamená to úderné, že možno keby ťa chceli klienti nejaký osloviť, alebo keby nás niekto aj teraz počúval, tak ako vie, že práve ty si tá práva preňho, čo sa týka tej nejakej jeho dilemy alebo problému? Aké témy ty rozoberáš? To sú akoby dve otázky pre mňa v celom. Jedno je to, že vlastne ako sa to prejavuje, tak tá údernosť alebo tá orientácia na riešenie je to, že niektoré koučovacie smery majú akoby svoju štruktúru takú pevnejšiu, čo je OK, lebo je to špecifikum konkrétneho prístupu, konkrétnej školy a každý si vyberáme to, čo nám sedí. No a prístup orientovaný na riešenie, to už má v názve, že je to prístup. Takže je to menej štrukturované a viac je to o prístupe. Tým pádom, keby som sa mala vyjadriť cez toto, tak asi by to sedelo ľuďom, ktorí nemusia práve nejakú pevnú štruktúru, nejaké odrážky, nejaké nástroje, ale budú radi ponorení do toho rozhovoru s človekom, kde sa odovzdajú oni vlastne svojimi myšlienkami a nechajú to vedenie koučovacie vedenie toho rozhovoru na toho druhého, že nepotrebujú to nejako sledovať. No a že čomu sa najčastejšie venujem, tak mňa veľmi baví sa zaoberať tým, ako rozvíjať koučovanie vo firemnom prostredí, lebo sama som to mala ako výzvu pár rokov dozadu a teraz to mám ako takú, že radostienku, čo je teda pojem, ktorý používam na veci, ktoré ma veľmi bavia tvoriť a objavovať hlavne, že čo funguje a ako sa to dá. Tak možno toto. No a potom sa venujem samozrejme lídrom v kontexte toho, ako pracujú so svojím tímom a ako sa v tom majú a tiež ľuďom, ktorí prechádzajú nejakou zmenou, rolovou alebo osobnostnou. A to je, chcela som povedať, že to je asi všetko, ale vlastne mám aj také, nie že unikátnosti, ale mám mladú slečnu, ktorá jazdí súťažne na koňoch a vlastne jej robím taký mentálny akoby support. Striedame koučovanie sem tam s takou voľnejšou konzultáciou a dosť jej to pomáha z toho, čo hovorí. Takže vlastne okrem toho biznisového mám aj niečo, čo ma baví, lebo ako si spomínala na začiatku, že som fanúšik rozvoja mladých a toto mladé žienia je pre mňa veľmi inšpiratívne a veľmi mi to dáva zmysel a takou radosťou ma to naplňa. Plus je to funguje. Ešte ma napadlo, ako sa pozeráš tak na chybu? Čo pre teba znamená chyba? No, čo znamená chyba? Neviem.
To je otázka, že čo vnímam ako chybu. Ťažká otázka. Možno pomôže aj začínajúcim koučom? No čo vnímam ako chybu? No ja mám nastavenie také, že buď mi niečo ide, alebo sa to učím. A chyba je pre mňa to, že akože teraz mi beží, že nespravila som niečo tak, ako som chcela, ako som mohla, alebo mi chýbala vedomosť. Ale chybu by som asi dala do takej roviny, že pre mňa je chybou to, ak viem, ako sa niečo dá, aj to viem spraviť, ale nespravím to, lebo ja neviem, nie som duchom prítomná alebo nie som úplne vedomá v tej situácii, že keď niečo nevyjde a ja som nemala vedomosti, zručnosti alebo nemala som to úplne celé pod kontrolou, tak to skôr vnímam ako, že príležitosť na učenie. Že ako celé napríklad nastaviť situáciu alebo prostredie tak, aby sa to dalo, ale že chybu skôr vnímam tom, keď vďaka neprítomnosti v danom okamihu spravím niečo špatne, čo by som inak vedela asi spraviť dobre. OK. Ešte by som sa ťa chcela opýtať možno poslednú otázku. Keby vznikol taký nejaký zázrak, a mala by si toľko času, koľko by si potrebovala. Alebo koľko by si chcela. Ako by si to využila? Fúha. A predpokladáme, že by som bola vyspatá a mohla by som ho použiť pre seba, hej? Nie, zajtra by sa to stalo. Tak, a mala by som toľko času, koľko by som chcela. Čo by bolo inak? Čo by bolo inak? Ja by som pridala, ja by som ten čas, ktorý som mala navyše, rozdelila do týchto svojich koučovacích projektov a rodinu. Že keby som mala akože to, čo je navyše, dať medzi dve veci, ktoré sú mi momentálne akože že fakt, že srdcu najbližšie, tak by som ich zajtra venovala týmto dvom oblastiam. Tak čas sa nám blíži ku koncu. Toto bola posledná naša otázka. Vieri, ja ti veľmi pekne ďakujem za náš rozhovor. Bolo to veľmi príjemné s tebou. Ďakujem, Maja. Ďakujeme za otázky, ktoré boli pre mňa challengeujúce a prinútili ma sa zamyslieť a tiež za príjemnú atmosféru. Ďakujem. Profily všetkých profesionálnych koučov Slovenskej asociácie koučov nájdete na www.sako.sk a tešíme sa na vás pri ďalšom rozhovore. Do počutia, dovidenia. Majte sa pekne.